tak mi to nedalo a bol som vyskúšať Kralamsku na 50 metrov v týchto extrémnych podmienkach 35 stupňov na slnku. To som to nahrával len takto cez kameru. Dvakrát ma tu prerušili autá, čo išli z vrchu. Môžeme si pozrieť, neviem, či toto bude vidno. Samozrejme nebude úsťovku. No to si pozrieme potom. ...242... 240, 237, 245 a teda. Okolo 35 žavlov na max výkone. Musím povedať, že tieto násobníky sú fajné, že tu majú toto počítadlo. Oni sa vkladajú takto vlastne do nabíjacieho otvoru a fakt som kus dumal nad tým, ako to tam ide. Jednoranú redukciu som ani neskúšal, ani nahrávať cez kameru, lebo tento puškohľad má túto korekciu veľmi hrubú a nedal sa mi to tam prichytiť. Ten zvuk pri streľbe je taký dunivý, teda pružina, je tam taká rezonancia, ale myslím si, že sa to rozbehne. Usadne nejako, ja som neskúšal ani moderátor, mám ho tu niekde, ale som ani neskúšal, vlastne tu je v púzdre. Tie rany sú hlasné, no. Neskúšal som ten moderátor, že či to utlmí, lebo v týchto podmienkach sa to fakt nedá. A prvé také dojmy, aj tá streľba, niektorí išli jednou ranou, niektoré tam boli 2-3 cm odskoky, ale dávam to zavinúť proste aj tomuto počasiu, lebo tieto diabulky, keď chytím, sú úplne horúce. Mal som ich tuto ešte na slnku. No a sú úplne horúce, proste nie sú to ideálne podmienky na nejakú presnú streľbu, ale však pozrieme si to potom na terči. Myslím si, že je to OK. Ešte čo ma veľmi, veľmi prekvapilo, dal som asi 5 zásobníkov. Môžeme sa pozrieť. Neviem, či to bude vidno. Neviem to preostriť. Je to tam na slnku. Manometer sa len kúštik podal z konca zeleného pula fakt do milimetra. Čiže tých rán, keď to takto počítam, fakt dá. Takže teraz dal na 1 mm asi, koľko som tam dal? No asi 30-40 rán. Čiže fakt 150 rán v pohode pri tomto výkone, čo je myslím si, že postačujúci. Keď som to stiahol úplne na dole, malo úsťovku asi 90 metrov za sekundu. Bude to chcieť otestovať v normálnych podmienkach, v takýchto proste na slnku 35-36 stupňov. Ale prvé dojmy podľa mňa OK. Aj tá páka už išla ľahšie, sa rozchodí. Ešte čo taký postreh z púžiek kus tvrdá. Chcelo by to vyladiť, dať dole pažbu asi. Ani som nepozeral, či sú tam štelovacie takto. Čo robí stadiaľ to imbusom, že by sa... Nie. Treba dať dole pažbu. Kúštik ju zjemniť, lebo je naozaj kus tvrdá. Ale inak... Však je to nová zbraň, ona si ešte sadne, ani hlave nebola čistená. Zvyknú byť navazilinované aj hlavne. Viem, keď som mal aramskú 400, začal som strieľať, lietalo to hodzako a vyčíslil som hlave, nešlo to jednou dierou. Čiže ešte aj tam je nejaká rezerva a podľa mňa za tie peniaze paráda.
Uvidíme, ako bude po roku, alebo po roku, po 1000-2000 jablkách. Inak za mňa super. Možno si myslel, že som starší a silnejší, ale zraňovala ma to. Proste kaučom. To bol vážny problém. Cítila som, že to neskončí dobre. Andrew Lachna predstava víkendu strávené s Liborom. Vedela, že sa do toho ľudí poklada, no ale ona využila podobnej romantiky. Ondrej sa už pár dní držal, tak sa odvážila ísť na noc s Bobom. Moje číslo máš veľký náklad. Viem, že vieš, ale pre každý prípad. Keby čokoľvek tak bude zaujímať, ja okamžite dobre. Len už chod a oddychni si od starého chladu. Si starý, čo? Jedlo máš v chladničke, stačí, ak si ma ohreješ. Budila som ťa nedonesím. Takto si usporiadam nejakú oslavu. Zožením papír. Večer ti zavolám. A zajtra prídem čo najskôr. Dosť už bolo týchto inštrukcií. Vieš, že si to aj tak zapamätám, to mám vyradu. Niekto to má dobrú náladičku, čo? Ale o niektorých veciach sa nežadú. Dobre, choď už, nech si môžeš zorganizovať svoj vlastný program. Program? Zavedieť si telku. Otvorím si TikTok. A už je to dosť. Vážne to zvládneš. Len už choď. Lebo ti dám zavraka a uži si to. Odkedy bol chorý, chodila som iba do práce. Žiadne kino, divadlo, žiadne kamarátky. Potrebovala som už naozaj trochu vypadnúť. Ale mala som nepríjemný pocit z toho, že ho tam nechávam samého. Andrea sa cítila ako cílovne. Po dlhom čase videla a nechávala sa unášať dojmami a emóciami. Nedokázala si spomenúť, kedy sa cítila takto dobre. Áno, trošku mi to vyneslo podobnú. Všetko v poriadku? Ale nie. Pokojne si to vyhrala, keď nebudeš. Ešte sa. Nikola, nebudú nás niečo hľadať. Rodná z kaviarne? Moja spoločnička? To je vidno. Rozliším. Robím veci, ktoré nechávam, že ma nepochopia. Stále ťa miluje. A miluje, nenávidí. Chodí do biznesu. Keď vyplatíme... Ale asi budeme podobno s takým povedať. Dobre, budem to teraz vyčia. Čo je? Ty si úžasná žena. Kde si bola, keď si bola žiadna? Na daňovom úrade. Správne. Čo robí, ako sa má, že ty si na tvoj krásny úsmev. Na tvoj dej. Vyplnila si celý môj život. Ja som cítil ako pekná láčka. Váži som sa do teba zalúbil. A ešte mi to nepovedal. To ja neviem. Ale ja som to ešte nikomu nepovedala. A ja sa ľúbim. Myslel som to úplne. A ja som to možno trochu prehnal. Ale keď som videl, ako sa do všetkého teší, ako si o mňa robí starosti, skrátka chcel som jej povedať, čo v tej chvíli. Biela víla, okrúťa, krásna noc. Krásna ráno, vecná nádherná. Tak, 50 metrov. Po 5 rán.
bol nasačkovaný viacej. Ale tu môže byť vidno, proste tá fľaša bandáska na vzduchovke už bola tak zohriata, že som sa normálne bál, že mi to tam drbne, tak už ich nieslo hore. Ale tie prvé, aj čo na tom prvom nástrelnom, išli celkom dobre. Ale proste toto sú extrémne podmienky a nedá sa povedať, že naozaj takto strieľa, lebo to je tým proste tou horúčavou. Ale za mňa všetko OK zatiaľ.